Minulotýždňový sviatočný piatok v Martine vyvrcholila cyklistická sezóna. Organizátori celoslovenských pretekov si už niekoľko rokov túto lokalitu vyberajú kvôli unikátnej a náročnej trati na Martinské hole, ktorá na Slovensku nemá konkurenciu. Na kolónii Hviezda v piatok odštartovali majstrovstvá Slovenskej republiky v cestnej cyklistike, konkrétne časovka do vrchu na Martinské hole. Tohto majstrovstva sa zúčastňuje vyše 200 účastníkov, cyklistov, ktorí majú licenciu Slovenského zväzu. A sú to kategórie od žiakov cez juniorov až po elite kategóriu. Štart je pri kempingu Turiec a cieľ tej najlepšej kategórie, čiže elite, je až hore pri chatách. Jedná sa približne o 15 kilometrov, prevýšenie je okolo 700 metrov. Je tým unikátna, že to prevýšenie a tá náročnosť tejto trate je na Slovensku jediná. Rekord tohto podujatia drží Čambal, ktorý zajazdil v minulosti čas 32 minút aj nejaké sekundy. Cyklistické preteky na Martinské hole mali ešte pred oficiálnymi majstrovstvami dlhodobú tradíciu, ktorú sa darí udržiavať dodnes. Je to vlastne cyklistický pretek, ktorý nadväzuje na určitú tradíciu, ktorá tu bola kedysi dávno. Na Slovensku by som povedal unikát, a to je časovka v takej vzdialenosti s takým prevýšením. To znamená, na Slovensku nie je asfaltový kopec s takýmito parametrami. Keď som ešte bol chlapec, tak sa pretekalo hlavné cesty dole, kde je zrkadlo, až teda hore na vysielač. Teraz sa preteká v skrátenej verzii, to znamená od kempu na parkovisko na starej chate. Je to myšlienka, ktorú oživuje, a hlavne motorom celej akcie je Ďuro Farbiak, ktorý v podstate dneska tu nie je, a to je na tom to smutné, že mal určitý úraz, ktorý mu neumožnil zúčastniť sa, ale on je motorom celého tohto podujatia, vôbec cyklistiky v Turcii ako takom. Na priebeh majstrovstiev dohliadala aj Komisia cestnej cyklistiky na Slovensku. Tieto preteky sú pod zaštitou Slovenského zväzu cyklistiky ako súčasť Slovenského pohára. Časovka do vrchu býva už po niekoľko rokov tu v tomto peknom prostredí a býva to taký záver tej cyklistickej sezóny. Je to pekné prostredie, je to stred Slovenska s náročnou časovkou. Na Slovensku sa ťažko hľadajú také kopce s takouto dĺžkou.